peniaze ani na Ukrajinu, ani na humanitárnu pomoc. Nech dávajú peniaze oligarchovia ukrajinskí, ktorí sa tu vyvážajú na super autách a naši ľudia trú biedu. Ako? Prečo? Za čo? Ty môžeš pomáhať aj solidárne susedom, ale keď máš 10 detí, tak musíš ako rodič zabezpečiť svoje deti. A keď ti ostane, môžeš aj susedom pomáhať. Ale nám neostáva na základné životné potreby. Ľudia majú 3-4 zamestnania a nemôžu si dovoliť ani v sobotu na kávu ísť. A vy chcete pomáhať. A nám kto bude pomáhať? Riadiace štruktúry štátu sa majú starať o svojich občanov, o naše záujmy. To jest kanał Polityka RP. Na Ukrajine je banderovský fašistický režim. Veď keď Zelenský sa objíma s nacistickým Hunkom, spolupracovníkom Banderu, a vy tu sa idete baviť o tom, že či pučistický fašistický režim podporovať. Ja som za podporu Ukrajincov, ale nie banderovcov. Veď tam sa robia faklové pochody. Bandera bol spolupracovník Hitlera. Aká je vaša predstava o spravodlivom mieri, pán Harabin? To bola otázka. Jednoducho, taká denacifikácia Ukrajiny. Dovolím si zarepovať. Toto, čo sme počuli, vybavujem jednou vetou, je to hazard s krajinou. A chcem ale ubezpečiť aj všetkých, že na toto nie je väčšina na Slovensku. Nie peniaze ani na Ukrajinu, ani na humanitárnu pomoc. Nech dávajú peniaze oligarchovia ukrajinskí, ktorí sa tu vyvážajú na super autách a naši ľudia trú biedu. Ako? Prečo? Za čo? Musíme naozaj vyriešiť tak, aby táto agresia čo najskôr skončila, aby Putin vypratal územie Ukrajiny, aby sa obnovila integrita spolu aj s Krymom. Moja predstava je, aby sme urobili všetko preto pre okamžité zastavenie palby. Pretože počas bojov a zabíjania si ťažko môžete rokovať o miery. A potom môžu tie rokovania trvať. Možno budú trvať aj rok, aj 2, aj 3, aj 5, aj 8. Ale minimálne sa nebude nikto zabíjať. A možno sa nakoniec zistí, že tie mierové rokovania zlyhajú a obnoví sa vojenský konflikt. Ale ak nezačneme sa pokúšať zastaviť palbu a zabíjanie, tak robíme obrovskú chybu. A v tomto ja plne súhlasím so slovami svätého Otca, ktorý povedal, že možno je tu čas nájsť odvahu aj na vyvesenie bielej vlajky a zastaviť toto zabíjanie. Mier na Ukrajine môže byť zajtra a bude vtedy, keď kremelský režim na čele s prezidentom Putinom začne alebo prestane zabíjať nevinných a ničiť celú krajinu. Protiruské sankcie, ktoré nám tu predchádzajúce garnitúry odhlasovali, znamenajú zastavenie lacných surovín a energií a bereme tie isté suroviny a energie ruské cez Ameriku, štvornásobne drahšie, ktoré sa dotýkajú bežného občana. Nech sa páči. Pán Matovič, mňa potešilo, že ste použili práve príklad nejakého rodinného domu alebo nejaké bytovej jednotky. Ja vám to poviem na rovinu. Ak by vaše deti niekto vraždil a nikto by tam neprichádzal na pomoc, čo by ste ako otec urobili? Čo by ste urobili, aby ste deti zachránili, keby ste počuli, ako plačú, ako nariekajú, ako ich tam niekto vraždí? Čakali by ste na to, keď tam niekto príde? A aj napriek tomu by tam nikto neprišiel? Keby na ich pomoc nikto neprichádzal. Verím tomu, že by ste tam vtrhli, bez ohľadu na to, či by ste na to mandát mali alebo nemali na to mandát, aby ste ich proste zachránili. Pán Náhlik, prepáčte, môžem reagovať? Pán Náhlik, máte pravdu, v takej situácii by som sa tak zachoval, ale vy ste príklad toho, že ste uverili totálnej ruskej propagande o nejakých obetiach na Donbase. Ja som zastancom zásadných riešení. RTVS sa má zmeniť na štátnu televíziu. Keď sa im podarí presadiť tento zákon a urobia z RTVS propagandistickú televíziu, vyzývam ľudí, aby sme naozaj okupačným štrajkom vlastnými telami bránili tomu, aby sa im to podarilo. Práve, že mi je ľúto, že nezávislosť RTVS bola odobratá stranou SAS, keď bol jej ministrom pán Korčok, pretože bez diskusie v parlamente zrušili koncesionárske poplatky, ktoré robili televíziu nezávislou, spravili z nej štátnu televíziu naviazanú na štátny rozpočet. Oni dali do potrúčia vlády RTVS, SAS aj pán minister Korčok. Na druhej strane k tomu dodám, že koalícia rovnako... Ja len dodám k tomu, že rovnako sa môžu aj znovu zaviesť napríklad tie poplatky. Ale veď ja vám hovorím, čo bolo už, čo bude
nechajte na nás. Hovorím, že pripravili ju o nezávislosť SAS, tam, kde bol minister aj pán Korčok, ktorý bol ticho. Pani redaktorka, poprosím vás, ak ma chcete ako prezidentského kandidáta poučovať, čo môžem a nemôžem povedať, poďte sa sem postaviť namiesto mňa. Ak tu môžem byť a hovoriť, o čo chcem ľuďom povedať ako prezidentský kandidát, tak si vyprosím, aby ste ma nechali. Ďakujem pekne za pochopenie. Ďakujem pekne za pochopenie. Diskusii, ale súhlasím veľmi otvorene a možno emotívne, ak by sme napríklad v zahraničnej alebo bezpečnostnej oblasti prišli o právo veta, tak sa nám nakoniec naozaj môže stať, že na základe rozhodnutia Francúzska a Nemecka dostaneme befehl, že o týždeň máme na železničnú stanicu prichystať 2000 plne vyzbrojených vojakov, ktorí majú nastúpiť na vlak, ktorý pôjde na ukrajinský front a hotovo. Ani sa nás nikto nebude pýtať. Pre všetkých divákov, občanov Slovenskej republiky, Slovenky a Slováci, dámy a páni, ako som na začiatku tejto diskusie konštatoval, urobím všetko preto, aby po tohtotočných prezidentských voľbách v prezidentskom paláci sedel vlastenec a proslovenský štátnik. Týmto oznamujem, že odstupujem z boja o post prezidenta Slovenskej republiky a nebudem kandidovať na prezidenta Slovenskej republiky. Všetkým vám ďakujem za podporu a takisto vás chcem všetkých vyzvať, aby ste svoje hlasy smerovali Štefanovi Harabinovi. Týmto podporujem jeho kandidatúru na prezidenta Slovenskej republiky. To jest kanał Polityka RP.